dump money versus smart money a prečo kvantum nikdy neobchoduje hluk davu. Na finančných trhoch sa denne stretávajú dva zásadne odlišné toky kapitálu, tzv. Smart money, ktoré koná cielene, strategicky a dlhodobo, a dump money, ktoré vstupuje na trh emocionálne hlučne a väčšinou príliš neskoro. Čo je to dump money? Dump money nie je hanlivý výraz, ale triezve označenie pre kapitál investorov, ktorí robia rozhodnutia pod vplyvom strachu, chamtivosti alebo mediálneho ošialu. Takíto obchodníci často nakupujú príliš neskoro, predávajú v panike a vstupujú na trh práve vtedy, keď sa smart money už dávno presúva. Čo je to smart money? Na opačnej strane stojí smart money, kapitál profesionálnych účastníkov trhu, inštitucionálnych investorov, hedžových fondov, bank alebo špecializovaných obchodných algoritmov. Tento kapitál myslí proticyklicky, analyzuje do hĺbky a koná ticho. Nakupuje tam, kde ostatní predávajú a predáva, keď dáv začína podliehať eufórii. Prečo kvantum neobchoduje s dump money? Quantum Data Analytics sa neriadi impulzívnym správaním dump money. Neobchodujeme ošiaľ Atare Situao, analyzujeme ho. Naše algoritmy nerozhodujú podľa toho, čo sa deje na trhu, ale kto je práve aktívny. Pretože trhy sa nehýbu len cenami, ale tokmi kapitálu. A práve zdroj pohybu je rozhodujúci. Quantum identifikuje na základe štruktúry objemu, pohybov likvidity, impulzných vzorcov a divergencií, či je trh momentálne ovládaný dump money alebo smart money. Až keď nastane rovnováha, keď vzťah medzi smart a dump money poskytne stabilizačný alebo smerový signál, začíname konať. V obdobiach čistej aktivity dump money zostáva náš systém zámerne pasívny, pretože trhová panika alebo krátkodobé prehriatie nie sú základom pre udržateľnú stratégiu, sú iba šumom davu. Ako zistíme, kto je práve na trhu? Quantum analyzuje okrem iného tieto parametre: objemové klustre a neobvyklý objem obchodov na kľúčových úrovniach, načasovanie pohybov medzi cenou a tokmi kapitálu, náhle skoky v likvidite, ktoré nie sú vysvetliteľné technickými vzormi, dynamiku objednávkového toku v porovnaní s historickým vývojom, analýzu sentimentu zo sociálnych sietí v kombinácii so skutočnými transakciami. Tieto údaje nám umožňujú zviditeľniť to, čo je skryté, teda rozpoznať, či na trh práve vstupuje skutočný kapitál, alebo ide len o krátkodobé impulzné výkyvy. Záver. Quantum nikdy neobchoduje dump money, ale súhru síl. Len keď je jasné, kto skutočne hýbe trhom, vzniká udržateľná obchodná príležitosť. Ten, kto nasleduje dáv, bude ním pohltený. Ten, kto ho chápe, môže sa nad neho povzniesť. A presne tu začína stratégia Quantum. Na základe dát, bez emócií. Vždy v službe jasnosti. Quantum Data Analytics. Analyticky, strategicky, inovatívne www.quantda.com